Výnimočne vo štvrtok, v predvečer Vianočných sviatkov, vás vítam pri sledovaní spravodajstva Televízie Oravia. V roku 1972 zomrel v Moskve sovietský letecký konštruktér Andrej Nikolajevič Tupolev, generál plukovník letectva. Pod jeho vedením bolo navrhnutých vyše 100 vojenských a civilných prototypov lietadiel, z ktorých 70 sa vyrábalo sériovo. Narodil sa 10. novembra 1888. V roku 1914 sa v Nadliciach narodil skladateľ Desider Kardoš, významný predstaviteľ moderného symfonizmu na Slovensku. Profesor kompozície na Vysokej škole muzických umení v Bratislave, rozhlasový pracovník. V rokoch 1952 až 54 bol riaditeľom Slovenskej filharmónie. Tvoril symfonické i komorné diela, upravoval folklórnu hudbu. Zomrel v Bratislave 18. marca 1991. Nasleduje prehľad dnešného spravodajstva. Na kapra nečakajte do poslednej chvíle. Tretí pilier v tomto roku zarobil. Betlehemci a koledníci v Zuberci. Mesto lacno predáva nájomné byty. Smútok a depresia sú niekedy realitou Vianoc. Vianočné stromčeky sa dali v tomto roku kúpiť lacnejšie ako pred rokom. K slovenským Vianociam bez pochyby patrí ryba. Ak si potrpíte na živého kapra, je najvyšší čas zaujať k danej situácii rýchly postoj a ísť nakupovať. Pred obchodnými centrami sa v tomto období prirodzene začali objavovať obchodníci s kaďami plnými vody, veď prakticky už o niekoľko dní sú tu Vianoce a na čerstvých do zlatista vysmažených a voňavých rezňoch zo živého kapra si určite pochutia aj tí najväčší gurmáni. Ceny kaprov vychádzajú v súčasnosti okolo 3 eur za kilogram. Priemerná živá váha tejto ryby sa pritom pohybuje okolo 2,5 kilogramu. Ak obľubujete kapra, nie je na čo čakať. Nechávať si kúpu ryby na poslednú chvíľu by mohlo dopadnúť aj tak, že napokon zostanete pri sviatočnom vianočnom stole aj bez nej. Pre Televíziu Oravia Tomáš Brna. Sporitelia v treťom dôchodkovom pilieri majú v tomto roku dôvod na úsmev. To, čo je pre ľudí v druhom pilieri nesplneným želaním, je pre nich realitou. Doplnkové dôchodkové spoločnosti im totiž dokázali zhodnotiť úspory takmer vo všetkých fondoch. Rastové fondy dokázali zarobiť v priemere 4,5%. Po odpočítaní rastu cien, ktorý sa očakáva na úrovni 1%, tak čistý výnos v praxi dosiahol 3,5%. Špecifickosť oravských betlehemských skupín a koledníkov je zrejmá už len z dôvodu poukazovania na detaily z minulosti. Medzinárodná súťaž v Zuberci tak dostala po rokoch aj iný rámec. Uplynulý víkend organizovalo Oravské kultúrne stredisko v Dolnom Kubide v spolupráci s mestami Dolný Kubín, Trstená a obcami Habovka Zuberec 4. ročník medzinárodnej súťaže betlehemských a koledníckych skupín v Zuberci. Na programe bolo 17 účinkujúcich. Tak ako vníma predvianočnú náladu riaditeľ Oravského kultúrneho strediska Miroslav Žavenský priamo tu v Zuberci? Celku pozitívne, trošku to odľahčím až na ten mraz. Vnímam ju najmä z hľadiska tej tradičnej ľudovej kultúry, keďže sme stredisko, ktoré zastrešuje nielen tú súčasnú, ale aj tú pôvodnú kultúru Oravy. A ňou sa nesie v podstate aj celý tento festival vianočných zvykov a remesiel, ktorého gro medzinárodná súťaž betlehemských a koledníckych skupín sa koná práve tu v Zuberci. No tejto súťaže prijelo naše pozvanie viac ako 15 skupín z celej Oravy, ale aj hostia z polskej obce Milovka. Ja by som sa najviac potešil, keby ste vy ako riaditeľ Oravského kultúrneho strediska prišli niekedy v kroji. Kedy sa vám to podarí? No myslím vtedy, keď na moju postavu bude nejaký vhodný, tiež to teraz tak nadľahčím, keď je ten predvianočný čas, lebo zvyknem mať raz menej, raz väčšej, keď ušiju taký, ktorý je flexibilný. Prehliadka sa v Zuberci uskutočnila po trojročnej odmlke, keďže v predchádzajúcom období nebolo dostatočné finančné krytie podujatia. Zuberčania sú známi tým, že uchovávajú tradície, folklórne tradície, pre ďalšie generácie. Napriek tomu neobávate sa, že do budúcnosti môžu tieto tradície folklórneho charakteru v zmysle tej doby, ktorá pánuje, ísť trošku viacej do úzadia? Tak tá obava vždy je, ale ako vidíme, v Zuberci je veľa zanietených
ľudí, aj deti, ktoré sa venujú folklóru, a myslím, že aj dneska to vystúpenie ukazuje, že o budúcnosť, aspoň tu najbližšie, sa nemusíme obávať. Zo 17 účinkujúcich v kategórii betlehemských skupín najviac zaujali betlehemci z Babína. Medzi koledníkmi uspela podrohácka skupina zo Zuberca. Štvrtý ročník tejto súťaže poukázal, že zachovávanie ľudových tradícií v predvianočnom období má u nás skutočne silné korene. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna. Mestský byt v Dolnom Kubíne sa dá kúpiť za pár tisíc eur. Mesto rozpredáva nehnuteľnosti. Dve dolnokubínske rodiny získajú byty za niekoľkonásobne nižšiu sumu, ako je ich bežná trhová cena. Jedna rodina zaplatí za trojizbový byt na Bysterci 811,34 eur, druhá za trojizbový byt na sídlisku Banisko 693,44 eur. Obidvaja kupujúci ešte doplatia dlh po predchádzajúcich majiteľoch nehnuteľností. Porovnateľné trojizbové byty sa v súčasnosti predávajú od 35 tisíc eur. Smútok a depresia sú niekedy realitou aj vianočného obdobia. V tomto čase spôsobujú problémy osamelosť, ťažké životné situácie či narušené vzťahy v rodinách. Depresívne pocity na Vianoce tak nie sú ničím výnimočným. Vianoce sú zväčša spojené s harmóniou, rodinným krbom, istotou a pozitívnymi emóciami. Ľudia ich zvyknú sláviť v kruhu svojich najbližších. Nie všetci však majú také možnosti. Pocitmi nabité vianočné sviatky vyvolávajú aj depresívne nálady a pocity osamelosti. Niekedy sa aj smutne cítim, pretože tá rodina chybuje svoja. Ono je to tak, že človek je ozaj, ako keby deti som nemala. No tak to poviem. Že som sama. Aj si poplačem, keď si porozmýšľam, že môj muž tak chytro odišiel, nehal ma. Sme tu boli dvaja. Vo vianočnom období má človek možnosť bilancovať, uvažovať nad sebou, svojim životom a svojou situáciou, čo niekedy môže byť zdrojom negatívnych myšlienok. Depresia na Vianoce môže byť podmienená viacerými faktormi a činiteľmi. Jednak sú to ľudia, ktorí sú osameli. Ďalšia skupina sú ľudia, ktorí sú síce v rodine, ale sú vnútorne osameli, lebo tie vzťahy a väzby v rodine sú také, že si nemajú čo povedať, a na Vianoce je to vypuklejšie, viac to kričí, aj tým, že sú dlhšiu dobu spolu. Ľudia hľadajú rôzne možnosti, ako predchádzať vianočnému smútku a depresiám. Najhoršie je to vlastne v rodinách, kde nefungujú tie vzťahy ani za normálne okolnosti, tak tam je to viac menej hrozne komplikované, aby som neublížil a nezranil tým, že ja som nespokojný a tomu ďalšiemu. Pokiaľ dopredu viem, že je to tak, tak nachystám sa, že nesnažím sa o tú vrúcnosť za každú cenu a som aspoň formálne slušný. V tomto období po niektorí využívajú na zlepšenie svojej situácie aj linky dôvery. Pre televíziu Oravia Monika Huráková. Neodmysliteľným symbolom Vianoc sú vianočné stromčeky. Najpredávanejšie sú jedličky, nasledujú borovice a smreky. Väčší záujem ako v minulých rokoch je o stromčeky v kvetináčoch. Ceny smrekov sa pohybujú okolo 15 eur za kus, borovice sa dá kúpiť od 25 do 35 eur. Najdrahšie sú jedličky, ktorých cena sa pohybuje od 33 do 65 eur za kus. Milí spoluobčania, blíži sa koniec roka 2009, je tu čas bilancovania. Ja som presvedčený, že rok 2009 bol predsa len úspešnejší, ako si možno že myslíme, pretože hospodárska kríza doľahla aj do Námestova a verím tomu, že si sa vysporiadali s jej dôsledkami, ako je nezamestnanosť. A pokiaľ sa tak nestalo, dúfam, že sa tak stane v čo najkračšom čase. Koniec roka 2009 je aj príležitosťou na to, aby som v presvedčení tento rok s vami opúšťal rok 2009 s tým teda, že šťastné dni, úspešné dni prevládali nad menej úspešnými, nad tými neúspešnými dňami, a teda, že v konečnom dôsledku hodnotíme rok 2009 všetci ako úspešný. Samozrejme, tým, že rok 2009 končí, začína rok 2010 o pár dní, tak je to takisto príležitosť na to, aby som vám zablahoželal veľa, ale skutočne veľa pevného zdravia,
počas celého roka 2010 veľa šťastia, lásky, spokojnosti. Nech sa vám naplňa všetky plány, všetky sny. Želám vám všetkým veľa osobných i pracovných úspechov. Samozrejme, želám si, aby vo vašich očiach žarilo šťastie, na ústach bol úsmev každodenný. Jednoducho želám vám všetko, všetko najlepšie v roku 2010. V mene celého redakčného tímu spravodajstva televízie Oravia vám prajem požehnané prežitie vianočných sviatkov v kruhu svojich najbližších. S aktualitami z Oravského regiónu sa na vás tešíme opäť pondelok. Dovidenia.